Tak a nyní se podíváme na další aktuální téma, kterým je digitální technická mapa. V červenci letošního roku vstoupila v platnost vyhláška, jak jistě řada z vás ví, která poměrně zamotala životy řadě utilitních organizací, ale nejen jim, ale prakticky všem, kteří pracují s prostorovými daty. A příběh českých radiokomunikací bude pohledem správce technické infrastruktury na proces, který předcházel splnění těmto legislativním požadavkům, což znamená od registrace v rámci DMVS portálu až po vlastně zasílání dat na toto rozhraní. Čili poprosím pana Harceníka z Českých radiokomunikací, aby nás provedl tímto příběhem. Dobrý večer. Ja som rozmýšľal, ako uchopiť tú, keďže veľa firiem alebo obcí má ešte stále bojuje so zasielaním dát, tak som sa to uchopil ako návod pre tých, ktorí ešte nezasielali data, aby im to pomohlo prekonať nejaké problémy, s ktorými sme si my prechádzali pri implementácii. Takže si prejdeme od začiatku ako portál DMVS, zasielanie dát do DTM-ky cez DTM konektor od ArcData. A to je asi tak súhrn začiatku alebo celkovej tej prednášky. Na začiatok by som predstavil České radiokomunikácie. Sme najväčším poskytovateľom televízneho, rozhlasového a internetového vysielania a infraštruktúry v Českej republike. Medzi naše ikonické stavby patrí Žižkovská věž, Ještěd alebo Praděd. Zároveň sme od tohto roka, potom ako sme kúpili firmu Cloud4Com, najväčším českým poskytovateľom cloudových služieb v Českej republike. A tým, že ako máme názov České radiokomunikácie, môže sa väčšine zdať, že sme štátna firma, tak to už pár desiatok rokov není pravda. Vlastní nás spoločnosť Cordian Digital Infrastructure Limited a sme verejne obchodovateľná spoločnosť na londýnskej burze. Tak pre začiatok len základné pojmy, s ktorými sa budeme celý čas stretávať, je DMVS, digitálna mapa verejnej správy, ktorú má na starosti Čuzák, DTM kraju, každý kraj má svoju digitálnu technickú mapu, o ktorú sa stará a kam zasielame data. JFDTM, jednotný výmenný formát DTM-ky a DTM Connect je plugin do Argis Pro verze 3 a vyššie, ktorú vyvíja spoločnosť ArcData. Tak, portál DMVS, to je prvá vec, s ktorou sa stretnete, keď budete chcieť zaslať data do DTM krajov. Základ je registrace firmy alebo obce v danom portále. V našom prípade sme sa registrovali cez datovú schránku a následne správca, čo má vo vašej firme alebo na obci na starosti datovú schránku, tak má možnosť prideliť užívateľov, ktorí môžu ďalej spracovávať alebo ďalej pracovať v tom portále. Je tam potreba zadať dátum narodenia, meno a e-mail. Na e-mail vám príde potom prolink do toho portálu, kde sa už doregistrujete, ale je nutné mať elektronickú identitu. Čo v niektorých prípadoch, ako v mojom, ako tým, že som cudzinec, môže byť trošku problém. Takže trvalo mi chvíľku, kým som si ako vybavil elektronickú identitu. Je preto mať potrebné prechodný pobyt, čo som našťastie mal, lebo by sa celý ten proces predĺžil. Takže stačilo prísť na poštu, využívam na to službu moje ID, takže som sa zaregistroval, prišiel mi identifikátor, s ktorým som išiel na poštu, tam ma overili s občianským a vytvorila sa mi identita. Ďalšie časti, ktoré obsahuje portál DMVS, ako časti DTI, rozsahy, zistení území správcu a potrebný certifikát, sa budem venovať ďalším častiam samostatne. Časti DTI. Časti DTI sú potrebné preto, aby ste tam zadefinovali územie, v ktorom máte svoje siete. Do budúcna sa počíta s tým, že tieto polygóny budú vyhodnocovať všetky žiadosti o
vyjadrovanie k sítím, takže pokiaľ nebudete mať zakreslený poligón, už teraz je to vlastne legislatívne tak, že pokiaľ nemáte v danom území zakreslený poligón, že tam máte nejakú sieť, tak v podstate vaša infraštruktúra neexistuje. Zakreslenie poligónu do portálu je možné 3 spôsobmi. V prípade nejakého malého, napríklad obce, sa zakreslí iba ručne v portále, zaklikajú sa vertexy a máte hotovo poligón. Druhá možnosť pre až do 10 000 vertexov je cez VKT. Toto dokážete vyexportovať cez ArcPy a potom je to v tom webovom rozhraní možné naimportovať. Posledná možnosť pre veľkých správcov, ako sme my, je potreba využívať API, ktoré je ale limitované na 50 000 vertexov. Dá sa to obísť viacerými spôsobmi. Môžete rozdeliť územie na kraje, na časti, tak aby ste sa vošli do tých vertexov, alebo ako som to urobil ja, napríklad u optiky som urobil buffer, ktorý nás zaujíma a dostal som sa na 250 000 vertexov. Tak som musel urobiť nejaké zhladenie, aby som znížil počet vertexov, ale zároveň, aby som splňoval to územie, ktoré nás zaujíma a u ktorého v budúcnosti budeme chcieť, aby nám chodili vyjadrovačky. Rozsahy editácie DTI, to je oblasť, ktorú som úplne nepochopil, popravde, a vôbec som sa aj nevenoval až do času, keď som začal posielať data cez DTM Connect a zistil som, že mi to končí na chybe, lebo nemám vyplnené rozsahy. Jediné, čo teda stačí, je otvoriť si rozsahy, vybrať si kategórie, ktoré vás zaujímajú, ako v našom prípade sú elektronické komunikácie, samozrejme máme toho viac. Založíme a s tým to končí. Ale je to potrebné k tomu, aby sa zasielali data cez konektor. Zistenie území správcu DTI, to je oblasť, ktorá je dostupná každému po prihlásení elektronickou identitou a není potrebné ani mať žiadnu firmu nič. Ide o to, že si môžete naklikať polygón do 5 hektárov a vybehne vám zoznam správcov DTI. Tu Čuzak stále pracuje alebo rozvíja ten systém, čo naposledy pridalo možnosť pridať tam kontakt akým spôsobom chcete dostávať informácie na žiadosti k stanovisku. My máme webový portál na to, takže sme tam dali URL na ten portál. Je tam možno dať e-mail, dátovú schránku, možno ešte niečo, už som si neistý. Takže keď nejaký stavebník bude chceť stavať, nakreslí si polygón a vybehne mu zoznam všetkých infraštruktúrnych alebo obcí a podobne, ktoré tam majú nejakú infraštruktúru, ktoré má komunikovať. Zároveň si to môže vyexportovať do PDF-ka a potom už ide jeden po druhom a komunikuje s nimi. Zároveň je tam dostupná aj samotná mapa verejne dostupných prvkov. Mapa nezobrazuje ale kritickú infraštruktúru, ale v tomto zistení je zahrnutá. Ďalšia povinná časť na zasielanie dát je certifikát. Certifikát musí byť vydaný akreditovanou certifikačnou autoritou. V mojom prípade to je cez Postsignum, teda cez Českú poštu. Keď podáte žiadosť, tak musíte ísť zase na poštu prvýkrát, sa ísť overiť, že ste to skutočne vy. Následné obnovy certifikátov by už mali prebiehať vzdialene. Výsledný certifikát je potreba previesť do rôznych formátov, aby to fungovalo vo všetkých častiach, kde potrebujete. Prvá vec je export verejnej časti certifikátu, ktorý sa nahráva do DMVS, na základe ktorého sa potom overuje, že tie dáta zasielate vy, čo máte práva na tú firmu.
Druhá potreba je export do P12 alebo prípadne nejakého iného formátu, ktorý viete nainštalovať na server alebo na počítač, kde máte nainštalovaný daný plugin DTM Connect. Potom, keď nainštalujete ten certifikát na tom serveri, tak v tom konekte už vám vybieha možnosti certifikátu ten nainštalovaný certifikát a už ho len vyberete a overovanie už vlastne prebieha, pokiaľ máte nahraný ten verejný certifikát v DMVS. Posledná vec, ktorú je potrebná, pokiaľ ste väčší správca alebo potrebujete nahrať viac ako 10 000 vertexov, je cez Java Key Tool si previesť do formátu JKS a volať API na DMVS priamo. Takže vtedy potrebujete toto. Pokiaľ sa vždy vojdete do DMVS na 10 000 vertexov, tak vás to nemusí zaujímať. Tak, teraz k tomu, čo ide hlavne v DTM-ke, sú data. Ako každý správca, máme veľa dát už digitalizovaných, ale našli sa aj data, ktoré nemáme. Takže zobrali sme katalóg objektov DTM, prechádzali sme si ako katalóg, čo vlastníme, čo potrebujeme a samozrejme našli sme veci, ktoré sme nemali digitalizované. Toto obrázok skladu je už prelazený celý sklad a toto už je len vyňatok toho, čo sme skutočne museli prechádzať a vybrať z toho, čo sa má digitalizovať. Dole je vidieť rádiový paprsok s hádou, myslím, hády na kojál, ktorý vznikol v únoru 1970, to bolo kreslené a doteraz je funkčný ten paprsok. Takže museli sme digitalizovať aj 50 rokov staré výkresy, ktoré doteraz sme úplne v potrebe nepotrebovali, ale tým, že čo sa nedostane do DTM-ky teraz, potom už nepôjde ako poriadne zaniesť tie historické veci, takže sme sa rozhodli digitalizovať všetko, čo máme. Druhá vec ešte bola, okrem digitalizácie, bolo terénne mapovanie. Keďže naše objekty ležia väčšinou v nejakých odľahlých priestoroch, na kopcoch, kde neprebieha žiadna výstavba, tak nás úplne netrápilo, že tam máme niekde 300 metrov vodovodu, lebo tam nikto aj tak nič stavať nebude. Takže kolegovia a správcovia vysielačov chodili s pípakmi a vypípavali trasu, kde ide daná prípojka. Keďže z tých 70. alebo 60. alebo kedy sa to stávalo, úplne nie všetky výkresy sa podarilo zachovať, prípadne ani nevznikli. Tak, samostatný DTM Connect, instaluje sa ako doplňok pro Argis Pro 3X. Instalácia je veľmi jednoduchá, kliknete dvakrát, nainštaluje sa to a po inštalácii máte k dispozícii 5 funkcií. Dúfam, že ich je stále 5, nemám nainštalovanú najnovšiu verziu, takže dúfam, že sa nič nezmenilo. A prvá vec, čo treba, je vytvoriť dátový model. Pre zasielanie dát je vhodné vytvoriť 2 modely alebo 2 databáze. Vytvoríte si tú základnú, kam importujete data a následne referenčnú, kam po zaslaní dát sa naimportujú tie data, čo sa odoslali plus IDčkom z DMVS. Ja som zvolil pre základnú importnú databázu Postgre, keďže celý GIS máme na Postgre postavený a referenčnú som si urobil lokálnu kvôli ľahším presunom prípadne. Ďalšia funkcia je potrebná. Sú tam ako JVF import, keď vám geodet napríklad dá formát alebo na meranie v JVF, tak si ho viete naimportovať, prípadne exportovať pre niekoho. DTM import stiahne data, všetky data verejné do vami vybranej databáze a posielanie dát, k tomu sa budem venovať potom samostatne. Prevod dát do toho modelu, ktorý dosť uľahčí tú prácu, lebo už máte vytvorený model, celkovo so všetkými atribútami, je ako na každom z nás. Ja som najprv využíval ručne a pen, potom som si napísal Python skripty, ktoré mi to už teraz robia automatizovanie.
Dátový model je pre každý prvok trošku iný, ale základné atribúty sú rovnaké. Nejdem prechádzať všetky, dôležité sú ID externy, kedy musí byť úplne, pre každý prvok musí byť iný, okrem kritickej infraštruktúry. K tomu sa dostanem ďalej. Neúplná data 1.0 boolean, 0 je úplná data, teda presnosti 3, včetne výšky, čo ako u veľa dát je problém získať s presnosťou 14,8 cm. Kritická infraštruktúra 1.0, jednotka kritická a vtedy sú nutné dve geometrie. Kritická infraštruktúra, pokiaľ chcete zasielať data kritickej infraštruktúry, musíte si v DMVS požiadať o štatút kritickej infraštruktúry. My sme ten štatút získali, takže môžeme posielať vybrané dáta, ktoré splňujú kritickú infraštruktúru, tak, aby neboli viditeľné vo verejnej časti. V tom prípade treba vyplniť trasu ako líniovú alebo bodovú, včetne polygónu. V tomto prípade ID externý musí byť v obidvoch prípadoch stejné, aby sa to spárovalo. Ten polygón si môžete nakresliť každý ako chcete. Ja som osobne vytvoril hexagón o 10 000 m2 na celú republiku. Vlastne som to len vybral. Tie hexagóny, ktoré prechádzajú alebo tie línie, ktoré prechádzajú daným hexagónom. Tak, v rámci DTM Connectu ArcData ponúka aj vizualizáciu ArcGIS Pro, takže dané dáta si viete nahrať a budete ich mať rovno vizualizované. V tomto prípade sa dívame na eštét, kde prevažujú tie šedé čiary, čo sú rádiové spoje. A posledná časť je zasielanie dát do DTM-ky. Pre zaslanie je treba vyplniť celý formulár, ktorý tam je k dispozícii. Je celkom dlhý, z začiatku s tým trošku človek bojuje, kým si všetko ponastavuje, ale nakoniec zistí, že to nie je také zložité. Je potreba si vytvoriť tabuľku pre requesty, ktoré sa zasielajú, aby sa potom, ako je vidieť na pravej strane, bolo vidieť, či je výsledný, či nie. Certifikát tu práve vybehne, pokiaľ máte nainštalovaný ten certifikát, tak si tam vyberete ten váš, ktorým sa overujete. Je tam možné vyberať objekty, ktoré chcete zasílať. Môžete zasílať všetky na jednou alebo po jednom a ešte sa tam definuje cesta na geometriu krajov, lebo každý kraj má svoju DTM-ku. Môžete to posielať tak, že pošlete všetky data do všetkých krajov, ale nie je to úplne doporučované, takže sa tam zadefinuje kraj a do daného kraja sa pošlú len geometrie daného kraja, ktoré splňuje. Z tohto dôvodu som aj všetky geometrie rozdelil na hraniciach kraja, no a verzia DTM to už umí zasielať. Ešte som ju bohužiaľ nemal možnosť vyskúšať. A posledná časť je už ako posielané requesty a to je vidieť, ktoré prešli, ktoré neprešli a ktoré čakajú. Napríklad na ten čakajúci už čakám vyše mesiaca a neviem, či sa niekedy dočkám, že dobehne. A u tých zrušených, u niektorých dostanete, ako v tom prvom prípade, vidíte, že tam je nejaký textový dokument, takže z neho viete vyčítať, že čo je za problém. U toho druhého, čo je z konzorcia K2, čo je ako Praha, Stredočeský kraj, tak oni to posielajú trošku inak a DTM Connect to nevypisuje. Takže pokiaľ chcete zistiť, aká je tam chyba, musíte si zavolať to APIčko napriamo s tými dátami, čo posielate. On vám vráti zipový súbor, ktorý si rozbalíte a nájdete si tam chybovú hlášku. Tak ja ďakujem za pozornosť. Tak opět prostor pro dotazy. Pokud někdo máte nějaký, nevidím ruce, když tak klidně i volejte.
Pokud ne, tak děkujeme ještě jednou za vaši krásný příspěvek.